Veľmi pekne ďakujem Lukášovi. Ešte to budeme počuť nakoniec. Takže srdečne vás všetkých vítam a samozrejme vítam našich drahých hostí z Polska. Bol by som veľmi rád, keby ste sa nám predstavili, ale ešte predtým, ako sa nám predstavíte, dovolte mi, aby som privítal kurátorku tejto výstavy, pani Silviu Pavelkovic. Takže nech sa páči, páni, z ktorej strany? Ako predstavíte sa? Fernando Mirafou. Což mi sa? Mám na imi Jurek, mieškám v Trnave. Nazývam sa Tomáš Glováč, pochodzím z Trnava rovnež. Ja nazývam sa Mateusz Kijak, pochodzím z Trnava rovnež. Tak tento vážny problém som vyriešil, ako vidíte A ako to vlastne vzniklo? Len veľmi krátko. Pred rokom pani Silvia tu nám mala výstavu v februári a ja som bol veľmi očarený jej výtvarnou tvorbou a pýtal som sa, že či pozná niekoho, kto by bol ochotný a schopný prísť k nám a prezentovať svoje veci. Ona povedala, že porozmýšľa a po nejakom čase mi dala vedieť, že by to bolo možné. Ja som veľmi rád, že začíname takúto, dúfam, že tradíciu a vo februári prídu ďalší výtvarníci z Polska a možná, že to bude mať aj reciprocitu, ale zatiaľ to je len jednosmerné. Takže tešíme sa a dúfam, že budete mať pekný kultúrny umelecký zážitok. Čo sa týka prejavu o výtvarnom umení, by som poprosil pani kurátorku, ktorý sa ujala slova, zdala pár vecí. Do popisu současného sveta sa používa teórie aktora sítě. Teória ta predpokladá, že nejsme úplne autorem svojich činů, ale že prostředí má na nás veľký vliv. V minulosti ten vliv se jmenoval fatum v latině, moira v řecku a osud v česku, anebo vůle Boha. A tak to bylo s tutou výstavou, že ona mě našla a nie já jí. V červenci 2016 pět malířů z Trnova sedlo do auta a jedli do Benátek malovat. A byli to Tomáš Głowacz, Rafał Nijak, Mateusz Kijak, Juliusz Słomka a Grzegorz Stokłosa. Sprawy z pleneru jsem sledovala na internetu, protože se mi líbila tato iniciativa. Hodně jsem se naučila o tvorbě těchto malířů, jak jsem zkoušela přeložit název wystawy. A název je Mimesis, chladanie prvotného vdychu. Mimesis v řeckém jazyce znamená napodobit. V umění se používá do malby, v které umělec zkouší zachytit realitu na rozdíl od abstrakce. Byl to docela problém přeložit, co malíře hledali v Benátkách. A tak přes dech jsme se dostali do inspirace, krasy a Boha ve významu hebrajského ruach. A na tej teologickej dyskusie sme skończyli, a tak bych vás nechala s tuto myšlenku a malbama a maližnými. Děkuji moc panu Klementovi za pozvanku a vám, že ste přišli na výstavu. Veľmi pekne ďakujem. Možná, že niektorí z vás to môže byť asi po polsku, poviem, pán sa odbačil. Pomaly, aby sme rozumeli. Pomaly a hlas. Venecia, či Benátky, tak? Tá naša podróż do Benátek to bolo bardzo duże doświadczenie, také bardzo pozitívne, wielkie, artystyczne. Venecia zachwyca jako barwami, kolorami.
I to jest wielkie takie miejsce, bardzo inspirujące dla nas. Stąd dwukrotny wyjazd w tamto miejsce, naszą skupiną, naszą grupą zespołem. Z naszej strony też, znaczy, chciałbym też w naszym imieniu bardzo podziękować panu Józefowi Klementowi za zorganizowanie tej wystawy, naszej kuratorce Sylwii Sforowej-Pawłkowicz, naszemu młodemu muzykowi, który pięknie grał, i również państwu za przybycie. Bardzo państwu dziękujemy i cieszymy się, że państwo przybyli. Dziękujemy. A keď sme pri tom ďakovaní, tak je potrebné spomenúť ešte Rotary klub, ktorý je generálnym tutorom týchto výstav a samozrejme sme radi, že drží nám tým ochrannú ruku. A zároveň by som si vás dovolil pozvať na ďalšie aktivity, ktoré robíme spoločne, a to bude výstava na budúci mesiac. A začiatkom mesiaca, myslím, že by to malo byť takisto v piatok. Možno ešte niekoľko vecí. Teraz by som poprosil Silvia, aby si mi to povedala. A tak ako v minulosti už sa nám toto zaplňa, ale predsa len nájdeme nejaké miestečko, síce len štyroch autorov, ale máte možnosť troch farieb. Nech sa páči. Áno, takže nejaké miestečko. Ja ti podpis nám chýba, ale dúfam, že na budúci február, že...